Pravidelný odchod pred hodinu 4.00 príde teraz do Pištúra, ktorá je zarušená, sú radené pozdne druhej triedy číslo 367 až 369 pozdne druhej triedy precestujúcich s deťmi a oddielmi precestujúcich s obmedzenou schopnosťou pohybu číslo 370, reštauračné pozdne číslo 371 a pozdne prvej triedy precestujúcich s obmedzenou schopnosťou pohybu číslo 372. V každej stanici bude uploadovať fotku na Facebooku. Už nám začína byť teplo. Ja si to zo seba strhnem. A idem baliť nejaké ženy. Môžeš Jogiho. Už idú, už idú. Počkaj, si na pravdu. Teraz je to tu dosť napratané za to, že to urobili jedenkrát za rok. A to sa môžete pozrieť, koľko ich tu je. Všetko obsadené. Vymysleli sme si, že si sadneme pekne do výpečka. Prešla smerom do Tatier, čiže Štrba, Štrbské pleso a potom do Košic pokračujeme. Polovica vlaku ide do Tatier, možno aj viac, takže je to také, že to asi bude napratané dosť. Takže uvidíme. Tatranská Štrba a stáde Zubačka na Štrbské pleso a na solisko na Štít, predné solisko. To je plánované no odkedy, od štvrtka minulého asi, ale Lidl do toho dobre padlo, že tie listky sú lacnejšie a tak. No tak myslím si, že je to dobrá akcia a zarobia. Veľmi jednoducho, o 4 ráno som šiel spať s tým, že som si nastavoval budík, že zhruba okolkej vstanem, keď mi zrazu volal tuto kolega, že sa uvoľnilo miesto, uvoľnil sa lístok na tento mega veľký trip. Tak som mal asi tak, keď som to spočítal, zhruba 6 minút na to, aby som sa prezliekol z pyžama, zabalil si jedlo a vodu, umyl si zuby a ešte dobehol na autobus, aby som to teda stihol. No a tak teraz nejak čakáme tu na omeškaný vlak, ktorý má teda meška 20 minút. Tešíš sa? Na čo, na tú tlačenicu, hej? Čo s tom Lidlovi ideme, to sme sa, ale čakali sme tú tlačenicu. Po sviatok máš každý voľno, vieš, ako cestuje o dušu, keby to dali nejak, okay, aspoň ale... na nejakých, aspoň na nejaké 2-3 dny, keby to dali, že nejaké také. Môžeš celý vyťažiť ten vlak cez sviatok. To je pravda, ale... Ďalší kontakt zepony. To bol vlak na Košice? Je to môj. Ale... Poďme hádam niekam iná.
Čo spraví? Počkaj, my si tie tiež odfotíme. Dolnou trasou vlastne naspäť. Do Bystrice. No, mali sme ako určitý výhľad, ale nedostali sme sa, takže smola. I vás na Bratislavu smerom pozrieť, ak sa podarí. A myslím, že východ sa bude presúvať na západ, takže bude plus raz do večera sa tam dostať. No, ak sa nedostaneme, budeme si dať preplatiť lístky, ak sa to dá. Asi všetci ich majú. Nevyužiť to krásu. Asi by nebol tak napratený. No dajte pol decaky. Dajte pol decaky. A už nemáme, čo? Ale už. To už došlo. Sorička nám dokáže. Hej, ja mám battle v boku, ono je... Čo viem? Čo viem? Men tu dom? Jablkovicu. Tak ten. Jaj, zase ma to ešte. To sa zvedačka. Tam má ten zvuk. To je tým. Teraz sa nervózna ona príde tu behať, ne? Na zdravíčko teda. No, na ďalku, takže. Na krásu naši dvor. A rýchlosť našich koní. Našiel som, no. Počkaj, ešte signál. Hej! To je bezvedná fľaša toto, Lubo. Pozdraž? Bezvedná jama. Pozdravé! A už ide! Vyškredený! Dobre bolo! My sme cestovali po ostalu. My sme cestovali po tiaľto. Pocečko. Kamera na bez. Naraz prišiel vlastný, jak dopytok. Rozpečo si. Takže sme radi, že tady tu časť tam pojedeme. Ináč to je zakazané stále. Výborné. Veď ale to je plné, to je kopcom, halo. No, ale to je tá dička, ale čo sa spýstu tie kúdni. Dávaj. Tak na zdravíčko. Polovičný. Kát, posielame komu? To je polovičný. Dobre, pozdravím, dobre. To mi páči. Počkaj, na zdravie. Na plnoprázdne slovenské vláky. Na jízdu. Nalej mu. Nalej mi. Nalej nám. Ať sa to kroutí. A táto je taká horka. To je Armagedon, bacha. To má zábrem do rúcov. Nakoná rozlúčka, veľkú. Jak to som hovoril. Život je super, život je nádherný. Čo natáčaš? Dobre, dobre. Poďte s nami na štrbu. Kde sú? Koľko skoľko ľudí? On kraj, formy, jeden dým. Kokšo, ale tam tiež rany vystupuje, jak hadol. A hadic. Jogi, jak sa cítiš v kúpej konečne? Po koľkých hodinách? Kde? To čo je? Po koľkých hodinách? Po 6, po necelých 6 hodinách. Prvýkrát sedíme. No. Ja som svieži ako vždy. Aj po 6 hodinách. Dobre, spal som o 4 hodiny viac. A po
6 a pol? Pohárika. Nie, napríklad. Áno, mali sme aj pohárky. Raz za 6 eur. V cene lidlanky.